Rozprávka o zvieratkách z tajomného lesa. V srdci rozprávkového lesa, kde rastú stromy, ktoré rozprávajú príbehy a kvety spievajú piesne, žili zvieratká, ktoré mali veľmi špeciálne schopnosti. Tam žila aj malá líška Lily, ktorá bola známa svojim dôvtipom a schopnosťou vždy nájsť riešenie, keď niečo nešlo podľa plánu. A Lily mala najlepšieho priateľa, sovu Oskara, múdreho starčeka, ktorý vedel odpovedať na každú otázku, aj keď to niekedy trošku dlhšie trvalo. Býval na najvyššej vece obrovského stromu, ktorý sa volal Strom múdrosti. Jedného rána, keď slnko ešte len vykukovalo z hora, nastal v lese problém. Zmizol lesný kľúč. Zázračný kľúč, ktorý otváral lesné brány, ktoré chránili les pred neviditeľným nebezpečenstvom. Kde je kľúč? Kde je kľúč? Pýtali sa všetci. Zajačik Zoro tvrdil, že ho naposledy videl pri pramení vody a je si istý, že sa kľúč rozprával s jeho ušami. Jeho sestra Veverička Zita tvrdila, že možno sa kľúč jednoducho iba išiel niekam prejsť. Že už mal plné zúbky neustáleho otvárania a zatvárania. Lily sa rozhodla, že všetko vyrieši. So svojou neobyčajnou bystrou hlavičkou vybrala Oskara z hniezda a vydali sa na cestu za kľúčom. Po ceste stretli králika Romana, ktorý mal vždy v každej kapsičke po jednom sladkom mrkvičkovom koláčiku, a lišiaka Ryška, ktorý mal v labkách vždy malú mapu, aj keď bol veľmi lenivý. Počas cesty sa dozvedeli, že kľúč zmizol len preto, že sa rozhodol ísť na dovolenku do Kvetinového údolia. Ja som si to zaslúžil, povedal kľúč, ktorý sa premenil na zlatú kľúčovú sovu a mal na sebe slnečné okuliare. Prečo si opustil svoju povinnosť? Spýtala sa Lily. No, nemyslel som, že ma niekto bude hľadať, odpovedal kľúč. Ale teraz, keď som si už odpočinul, je čas sa vrátiť. A tak sa všetky zvieratka rozhodli, že kľúč zavedú späť na svoje miesto. Ale neobyšli Kvetinové údolie, aby mu ukázali, že odpočinok je dôležitý, ale až po splnení všetkých povinností. Keď sa dostali na miesto, kde bol lesný kľúč umiestnený, zistili, že lesné brány neboli chránené iba kľúčom, ale aj priateľstvom. Kľúč sa totiž naučil, že aj on má svoje miesto v tomto lese. Po návrate na svoje miesto krásne zasvietil a lesné brány sa otvorili. Vidíš, povedal Oskar, aj kľúč mal nárok na oddych, ale nikdy nezabudol na to, čo je najdôležitejšie. A to je priateľstvo, ktoré spája všetkých v tomto lese. A tak sa zvieratka, ktoré sa na začiatku báli, že sa niečo pokazí, naučili dôležitú lekciu. Aj keď nie vždy všetko ide podľa plánu, nakoniec je najdôležitejšie, že sa navzájom podporujeme. A tak zvieratka z tajomného lesa žili šťastne až do konca, vždy si vážili svojich priateľov a vedeli, že každý deň predstavuje nové výzvy a každý problém má svoje riešenie. A aj keď sa kľúč vybral na dovolenku, vždy sa vrátil domov. A lesné brány vždy ostávajú otvorené pre tých, ktorí sú pripravení hľadať riešenia spoločne.